Bola raz jedna trieda, a v tej triede bola krieda. Tá krieda bola biela, a bolo jej dosť veľa. No prišiel Jano Hruška, zbadal kriedu, potešil sa a pristúpil k tabuli. Natiahol ruku a čo urobil? No preca šuch, kriedu do vrecúška. Od radosti hneď textol Zdenovi. Zdeno Šuška keď prečítal text, utekal a utekal, do tej istej triedy, kde bola stále krieda. Potichu sa priplazil k tabuli, natiahol ruku, a samozrejme, šuch, kriedu do vrecúška. Aj on ihneď poslal SMS-ku Dušanovi, ktorý mal práve hodinu zemepisu. Dušan Poduška keď prečítal správu, hneď sa mu oči zaiskrili, a aj sa trošku kvôli tomu, s pani učiteľkou povadil. Krieda bola však veľmi dôležitá, a tak sa aj ihneď pobral do vedľajšej triedy. Od radosti si aj zatancoval, urobil quick selfie, a pristúpil k tabuli. Natiahol ruku, šuch, kriedu do vrecúška. A tak potom Jano Hruška, Zdeno Šuška, a Dušan Poduška, čo skryli kriedu do vrecúška, našli si plotisko dáky, a čmárali haky baky. V ich rukách bola krieda, a už viac nemala kriedu trieda. A ostatní žiaci, veľkú nulu, budú musieť písať, prstom na tabuľu.